Dobrý deň! Dnes si podľa kuchárskej knihy Si to, čo ješ, pripravíme kuracie a la priemyselný veľkochov. Kurča necháme mesiac odstáť pod umelým svetlom. 18 hodín denne šero, 6 hodín tma. Musí byť chronicky nevyspaté a teda chorobne hladné. Následne ho necháme smažiť sa vo vlastných výkaloch. A na záver necháme rýchlo kurča bezvládne ležať, aby nám pekne do červena vybujneli popáleniny a nekrotické tkanivo. Dobrú chuť. Sme to, čo jeme. Pomôžte zastaviť utrpenie rýchlo kurčiat a podpíšte petíciu ešte dnes. Každý podpis sa počíta.